Tak ja musím povedať, že to je veľmi príjemná aktivita, pretože keď sa stretnete s žiakmi a žiačkami základných škôl, ktorým môžete niečo odovzdať, tak je to vždy pre nás dospelých profesionálov veľká vec, pretože tá mladá generácia je pre nás veľmi podstatná, či už v oblasti dopravy, alebo vo všetkých zložkách nášho socioekonomického života. BCB je oddelenie, ktoré je veľmi známe po celom Slovensku, pretože ponúka školenia a výukové materiály v oblasti základných škôl, v oblasti teda prevencie a výchovy bezpečnosti na cestnej premávke vo všetkých regiónoch Slovenska. Chceme upgradenúť naše materiály, chceme vlastne naše výukové dokumentácie nielen smerovať na základné školy, aj na stredné školy, pretože cítime, že je tam veľké vákuum, kým žiak alebo teda mladý človek môže dostať vodičský preukaz, tak potrebuje ešte ďalšiu výuku v oblasti teda vzdelávania bezpečnosti a v oblasti cestnej premávky, takže základná škola je jedna vec, s týmito aktivitami chceme pokračovať, ale chceme ich nadstaviť aj o výuku na stredných školách. Zajačík BCPáčik je taký milý maskot oddelenia bezpečnosti cestnej premávky, ktorého majú radi deti v rámci výučby dopravnej výchovy. Tento zajko BCPáčik sa stal ako keby nejakým leitmotívom a maskotom aj našej veľmi úspešnej publikácie pracovného zošita pre žiakov prvého stupňa základnej školy, ktorí majú veľmi radi aj žiaci a aj vyučujúci dopravnej výchovy. Príkladom toho je aj naša návšteva na základnej škole Karpatská 11 v Žiline, kde mestskí policajti, teda preventisti mestskej polície v Žiline, veľmi radi využívajú nášho zajka BCPáčika a tento pracovný zošit pri výučbe dopravnej výchovy a takáto vzorová dopravná hodina prebehla aj dnes. Veríme, že si nájdeme oveľa viac partnerov, ako je len mestská polícia v Žiline, a nájdeme si partnerov, ktorí budú učiť na základe tohto nášho pracovného zošita, pretože pracovný zošit od dopravnej výchovy na Slovensku je určite viac. Ale my samozrejme preferujeme ten náš, dali sme do toho naozaj najviac a tie najpodstatnejšie informácie, ktoré by sa deti prvého stupňa mali naučiť a mali vedieť.